Takže ja tu zastupujem spoločnosť do Sošala. Požiadali nás z agentúry, aby sme sa s vami podelili vlastne o našu skúsenosť ohľadom náboru žiakov základných škôl na stredné odborné učilište, ktoré je v Šali väčšie. Tu Sošala asi skôr na rodine nemusím spomínať alebo teda vysvetľovať zložitý výrobný program. Najväčší výrobca hnojív. Produkujeme, vlastne sme globálny dodávateľ gumarenských chemikálií, vyrábame lepidlá a disperzie, vyrábame prísady AdBlue do nafty, ktoré sa dávajú. A pre tých mladších, ktorí toto nič nehovorí, tak náš majiteľ je pán Babiš. Keď robíme pracovné pohovory a pýtame sa, že viete, patríme do koncernu Agrofert a čo je ten Agrofert, čo vyrába, čím sa zaoberá, aké sú tam podniky, tak nikto nič nevie z tých mladších, ale keď im povieme, že nás vlastní pán Babiš, tak to už všetci vedia. A druhé ešte nás poznajú podľa šalských handzanárok. Takže prečo sme my vlastne začali intenzívnejšiu spoluprácu? Možno, že moje vystúpenie malo byť ráno, keď to bol pán Buleček, lebo vlastne ja tvrdím, a to budem v závere mojej prednášky vlastne konštatovať, že dneska nie je otázka pre personalistov, či duálne vzdelávanie áno alebo nie. Všetci sa s tým pasujeme a jedni vstupujeme do duálu, druhí nevstupujeme, ale riešime to s tými učilišťami. Zároveň sme ochotní do toho investovať, aj keď v mnohých prípadoch tá investícia nie je zaručená, že bude návratná. Problém je prilákať tie deti na tie učilištia. Čiže nie je problém, aby zamestnávateľ išiel do duálu. Učilište, závisí to od riaditeľa, ale aj učilištia prehovoríte, aby išli do duálu, ale veľké problémy sú, aby ste presvedčili deti, aby išli do duálu. Takže vlastne my sme si urobili, vychádzali sme interne v podniku z týchto problémov. Zistili sme, že aké budeme mať nedostatkové pozície. Urobili sme si vekovú profesijnú analýzu. Tam sme zistili, že v priebehu 10 rokov nám odíde asi tretina podniku, čo je okolo 900 zamestnancov v týchto výrobných pozíciách. Potom sme si museli vypýtať od vedenia aj nejaký finančný budžet, ktorý nám dá na tieto náborové aktivity. No a potom sme museli hľadať nejakého partnera, s ktorým pôjdeme do toho, a to je teda to bývalé učilište, ktoré bola, kedy všetky veľké štátne podniky mali pod sebou, takže aj Duslo malo Šali väčší stredné odborné učilište chemické, ktoré ročne produkovalo celé generácie chemikov, operátorov, elektrikárov a zrazu je tam teraz najviac absolventov obchodnej akadémie. Úplne na profilácia toho učilišťa. Takže keď sme si toto vlastne vyhodnotili interne, tak sme potom si povedali aj, čo je v rámci Slovenska, aká je východisková situácia v rámci celej spoločnosti. Naozaj ako všetci sa pasujeme s tým, že študenti nechcú študovať, hlavne chlapci nechcú študovať technické odbory. Tie decká nemajú záujem o tieto odbory, hľadajú oveľa ľahšie školy. Rodičia formujú tie deti asi tak, že ty nechod do Monterov, chod na gymnázium, bude z teba raz nejaký manažer, bude z teba právnik a potom sa nám stáva, že na gymnázium nám idú trojkári a na učilištia nemá kto ísť. Čiže cieľ sme si dali, že my budeme potrebovať získať kvalifikovaných zamestnancov, ktorým my zabezpečíme, aby neboli v evidencii na úradoch práce, alebo naozaj po skončení školy mali možnosť sa zamestnať. Celý projekt sme aplikovali na základných školách v okrese Šala a Galanta, ktoré sú teda to jeden náš región, tá naša spádová oblasť, odtiaľ máme najviac zamestnancov. V spolupráci teda s tou spojenou školou Šali a teda zamestnanci personálneho úseku. Keď sme toto všetko vlastne, našli sme aj partnerov, s ktorými sme do toho išli, tak sme museli vlastne urobiť nejaké náborové letáky, informačné brožúry. Fyzicky sme
Fyzicky sme vlastne chodili po všetkých základných školách, potom vám dám aj vyčíslenie, že asi koľko času to zabralo aj financií. Stretli sme sa, lebo celý projekt začal tak, že najskôr som oslovila všetkých riaditeľov základných škôl. Povedala som im tú filozofiu, že proste chceme decká presvedčiť, aby išli na tieto technické smery, že nám majú dať priestor, aby sme sa mohli rozprávať s 8 s 9 základných škôl, že nám majú dať priestor na rodičovských združeniach, aby sme presvedčili rodičov. Spojená škola urobila dni otvorených dverí, kde teda mali si možnosť tí 8 9 pozrieť, ako vyzerá škola, ako vyzerajú odborné učebne. No a potom v tom konečnom dôsledku, keďže projekt bol úspešný, tak sme mali také záverečné zhodnotenie s tými riaditeľmi základných škôl, s vedením Spojenej školy, aby sme sa dohodli, že ako budeme pokračovať. Tie nábory na základných školách prebiehali, tak ako som hovorila, v rámci okresu Šala Galanta. Navštívili sme osobne 26 základných škôl, 32 tried v týchto školách, bolo oslovených 602 žiakov. Na 12 rodičovských združeniach boli teda zástupcovia z personálneho úseku spolu so zástupcom z učilišťa. No a okrem týchto aktivít sme vlastne podporovali chemicky a technicky zamerané súťaže, všetky krúžky na okolí sme podporovali, či finančne alebo nejakými vecnými darmi a odmenami. Ponúkali sme žiakom exkurzie do podniku, aby si vôbec vedeli predstaviť, že čo je to ten chemik operátor v chemickom priemysle, pretože my na rozdiel od toho automotív priemyslu bojujeme aj s tým, že tá chémia nie je čistá a proste to prostredie je úplne iné. Robili sme vlastne inzeráty v miestnej tlači, v lokálnych televíziách, informačné tabule na základných školách, pred mestskými a obecnými úradmi sme tiež polepili, alebo teda dostali sme tam naše letáky. No a v neposlednom rade, alebo v prvom rade, každý nech si na to odpovie, ja hovorím, že všetko je to o čase a peniazoch, takže ten úspech bol založený podľa mňa na finančnej motivácii riaditeľov škôl. Ja som tým riaditeľom na tých stretnutiach slúbila, že keď oni pomôžu nám a dajú nám dostatočný priestor, my zase pomôžeme im a dáme im finančné prostriedky na realizáciu aktivít, ktoré oni chcú robiť, ale ich zriaďovateľ na to nedáva peniaze. Takže touto zainteresovanosťou vlastne sme si ich tak nejako naklonili a naozaj boli veľmi nápomocní. Tak ako som už teda naznačila, ten projekt rozbehli sme ho v 2014 a teda pre školský rok 2015-2016 sme mali 66 žiakov, z toho bolo 16 žiakov v tom odbore chemik, operátor. Preto my považujeme za úplne ako super výsledky toto, pretože napriek tomu, že to učilište je 6 km od podniku, celý ten pre región Šala sme my najväčší zamestnávateľ, stabilný, s tradíciou, tak na učilišti 10 rokov nematuroval nikto v odbore chemik operátor. Čiže tam sa neštudovalo, 10 rokov nematurovalo, čiže plus ďalšie 4 roky vám si treba pripočítať. Takže naozaj, ako sme sa my vzdali tej zriaďovateľskej pôsobnosti a prešla tá zriaďovateľská pôsobnosť na vyšší územný celok, tak my sme stratili vplyv na to učilište a proste tí riaditeľia, ktorí sa boli na učilišti, tak reagovali podľa toho, čo si rodičia pýtali. Keď si rodičia pýtali, že chcú mať len absolventov obchodnej akadémie, tak sa otvárali triedy obchodnej akadémie a nie elektrikári a chemici operátori. Pre tento školský rok 2016-2017 máme 55 žiakov, z toho je 17 chemikov, ale alarmujúca informácia pre nás. Namiesto chlapcov, chemikov, operátorov, kde potrebujeme na tie veliny mužov, tak je tam prevažná väčšina dievčat. Čiže naozaj tí chlapci nemajú o to záujem a to je tá otázka, lebo si myslím, že o tom treba asi diskutovať, že čo vlastne bude ďalej. Pretože táto generácia Z, ktorá vlastne nastupuje, tak má úplne iný postoj. Úplne inak sa správajú, ako sa správali ich rodičia, keď začínali a
Oni vám odmietajú nastúpiť do práce ráno o 6. Naozaj ten problém s tou zmennosťou, s nočnou prácou, to je naša taká nevýhoda. Mali sme 2 roky na praxi elektrikárov, ktorí boli u nás na pracoviskách a pred maturitou, lebo niektorí tam končili výučným listom a potom si ešte dorábali maturitu, tak som si ich posadila a rozprávala som sa s nimi, čo sa im páčilo u nás, čo bolo dobré, čo bolo zlé, aké boli tí naši majstri na nich, či sa naozaj im venovali, či ich naučili aj odborné veci, alebo robili iba nejakých upratovačov tam. Chalani si chválili stravu, nevýhoda bola, že neboli tam mladé baby, lebo že len staré ženy stretali, to bola taká jediná nevýhoda, ktorú mi vytýkali. Tak som sa ich opýtala, že dobre, prídu aj mladé baby, keď prídete vy, tak raz prídu aj tie mladé dievčatá. Tak komu môžem pripraviť pracovnú zmluvu, a to bolo niekedy začiatkom mája, ako môžete si užiť letné prázdniny a od septembra vás tu privítame. Z 19 chlapcov, ktorí 2 roky k nám chodili, nevytýkali nejaké, že by sa báli tých pracovísk, že už naozaj si zvykli na tie pracoviska a teda na to chemické prostredie. Z 19 povedali 4, že si to možno rozmyslia, že zatiaľ nemajú teda iné zameranie. Z tých 4, jeden si nakoniec podal žiadosť a nakoniec ani nenastúpil, pretože si našiel niečo iné. Keď sme sa ich pýtali aj s tou pani riaditeľkou, že chlapci, prečo nechcete ísť, veď nekritizujete, že by sa tu na zle k vám správali, nemáte nejaké námietky voči nejakým platovým pomerom, tak oni povedali, že oni si nevedia predstaviť, že by mali byť ráno o 6. v moterkách niekde v dielni, alebo niekde teda na merine. Čiže toto bol prvý nedostatok. Druhé, čo teda vysvetľovali, že prečo nechcú nastúpiť, že oni si chcú ešte užiť, oni ešte nechcú pracovať, oni si chcú oddychnúť po škole, takže oni najskôr budú doma, potom pôjdu niekde do Bratislavy, tam budú robiť taxikárov, alebo pôjdu robiť kamionistov, alebo do zahraničia skladníkov. A že keď potom neskôr, keď toto vyskúšajú, a že potom sa možno vrátia. Takže to bola reakcia, takýto je pohľad tých mladých na chemickú fabriku a na to, že by mal prísť pravidelne každé ráno na službu do práce. Čiže ja tvrdím, že nás zamestnávateľov teraz čaká veľmi ťažké obdobie, kedy sa nebudeme rozhodovať, či ideme do duálu alebo nejdeme do duálu, ale my potrebujeme, aby štát pomohol nie na úrovni ministerstva práce, ale na úrovni ministerstva školstva, aby začal konečne regulovať to stredné školstvo a aj vysoké školstvo, aby takýmto spôsobom sme tlačili na myslenie tých rodičov a následne teda aj deti, aby naozaj študovali tie technické smery, kde budú mať učiteľ uplatnenie a nie humanitné, kde teda vychovávame si a mrážame kopec peňazí pre budúcich uchádzačov o zamestnanie. Takže toľko asi naša skúsenosť. Keď som hovorila o tých nákladoch, tak my sme samozrejme, ako som vravela, že celý projekt bol postavený, alebo úspech projektu je postavený na peniazoch, tak to, že mi dali všade zelenú, tí riaditeľia základných škôl a dali mi tam dostatočný priestor na to, aby sme tam my ten náš marketing mohli robiť, tak to bolo založené na tom, že som im slúbila, že za každého žiaka, ktorého dostanem z ich základnej školy, im pri hláške dám nejakú sumu a potom im dám nejakú sumu, keď mi naozaj nastúpia na to učilište. Druhé také motivačné vo vzťahu k deťom a ich rodičom bolo to, že ja som rodičom detí sľubovala, že rodičia nebudú musieť platiť stravu týmto svojim deťom, čiže stravu na učilišti platíme my, platíme im všetky náklady na pracovné oblečenie a zároveň im dávame prospechové štipendium. Tým prospechovým štipendiom sme vlastne pomohli aj učiteľom na učilišti, pretože sme ho zase rozdelili na 3 časti. Jednu časť dostanú za to, že chodia vôbec do školy, lebo už boli aj také prípady, že decká ani nechodili. Takže keď majú dochádzku plnú, tak dostávajú v plnej výške tú 1/3. Potom je ďalšia tretina podľa toho, aký prospech, aký priemer majú, tak podľa toho dostávajú určitú výšku štipendia a tretia zložka toho štipendia, alebo tá tretia tretina sa dostáva za dodržiavanie školského poriadku a zase pracovného poriadku, keď sú potom na odbornej praxi u nás na pracoviskách.
Toto je dosť motivačné, keď si tí chlapci medzi sebou povedali, že teda kto koľko dostal. Zrazu zistili, že niektorý z nich má o 5 eur viacej, tak potom začali rozmýšľať a naozaj tam sa zlepšili aj ten prospekt, ten priemer sa tam zlepšil, aj dochádzka do školy, takže naozaj my tvrdíme, že ten úspech bol podmienený tým, že sme tam museli nejakú tú finančnú injekciu dať a keď sme zrátali, tak zhruba náklady na jedného žiaka nám činia cca 1000 eur na rok. Je to tak zrátam. To je naša investícia vlastne do budúcich zamestnancov. Či nám nastúpia, alebo nám nenastúpia, ako môžeme sa tu narozprávať o tom, že či budeme mať zmluvy uzatvorené, alebo nebudeme mať, keď tí mladí budú mať odpor k tým montérkam a k tomu, že ráno o 6 musí byť už v tej robote, tak on nám nenastúpi a my zase budeme mať len nedobytnú pohľadávku, pretože keď nám nebude chcieť zaplatiť vlastne tie náklady, ktoré sme my do neho dali, tak právnici pôjdu na súd, exekútori nebudú mať čo vymáhať, pretože ten 18-ročný človek nič nevlastní. Takže preto ja považujem túto investíciu, že je riziková. Nie je zaručená návratnosť, ale nič iné nám nezostáva. Musíme sa o to aspoň pokúsiť. Robíme to teraz 2 roky, takže výsledok počkáme o 2 roky, že koľky z tých 55 vlastne skončia a či k nám nastúpia. Kolegovia, tým, čo som povedala, že my patríme do koncernu Agrofert, tak ja mám skôr informácie z tých českých chemičiek. Syntézy tiež mali takýto podobný projekt, kde k maturitám a k tým záverečným učňovským skúškam nakoniec prišlo iba 12 detí. Z tých 12 detí horko ťažko prešli 4 a nenastúpil nikto. A toto trvalo 5 rokov. Teraz má Syntézia 80 zamestnancov, jednu celú výrobu museli odstaviť, čo nevedia zohnať, boli v Čechách nevedia zohnať, na Slovensku nevedia zohnať, tak už riešia to tiež nejakým dovozom zamestnancov z tretích krajín, pretože tí naši vlastní nechcú pracovať. A v tomto som trošku skeptická, lebo tí naši nezamestnaní, ja som bola včera zrovna na úrade práce u nás v Šali, sa pýtať, aká je situácia, takže v okrese Šala máme evidovaných 1900 nezamestnaných, čo teda šéfka úradu práce hodnotí ako super číslo, to je veľmi nízka nezamestnanosť a tam už sú iba tí, ktorí nechcú pracovať. Čiže spoliehať sa na úrad práce je úplne zbytočné. Ďakujem pekne za pozornosť.